Patríte k tým, čo svojim hosťom radi pripravujú kvalitné občerstvenie? Vyskúšajte urobiť takéto zeleninové placky. Ich príprava je jednoduchá. Bude vám stačiť zbytok zeleniny, ktorý doma nájdete. A sojová omáčka. Výber zeleniny a jej pomer nechám na vás. Vo výsledku by ste mali mať nakrájané pol kila zeleniny. Ja som dnes nakrájala šampiňóny. K ním som pridala kapustu. Dodáva jedlu chrumkavosť a zvláštnu chuť. Ďalšou zeleninou, ktorú pridáme do tejto placky, je mrkva. Nakrájame ju na malé pásiky. Je to dôležité, aby sme krájali zeleninu do tých tvarov, ako hovorím, pretože potom tá konzistencia jedla je presne taká, aká má byť. Tieto zvuky, ktoré tu vždy počúvate, to vydáva môj papagaj. Poďte, ukážem vám ho. Vždy, keď začnem natáčať videá, tak môj papagaj Bubi chce byť súčasťou a tak sa z klietky ozýva na hlas. Ale poďme pekne naspäť k nášmu receptu. Takže, mrkvu nakrájame na takéto tenké pásiky. Je to pracné a priznám sa, nie som taká zručná kuchárka, aby som mala tie ťahy, že to je hotové za 3 sekundy. Ale nevadí. Rada sa popasujem s krájaním mrkvy. Hotovo. Teraz ideme nakrájať cibuľu. To zvládne, verím, každý. Opäť na tenké prúžky. Poznáte nejaký účinný trik, ako zabrániť tomu, aby sme pri krájaní cibule plakali? Skúšala som všeličo, ale zatiaľ nič nezabralo, tak naozaj. Nakrájanú cibuľku rozoberte, tak aby zostali jednotlivé pásiky oddelené a pridáme cuketu. Opäť ju nakrájame na tenké pásiky. Ak by ste si chceli uľahčiť túto prácu a nastruhali by ste cuketu, nebude to také chrumkavé, ako to mám rada ja. Ako som povedala na začiatku videa, tejto nakrájanej zeleniny by sme mali mať v miske približne pol kila. Pomer jednotlivých zelenín už nechám na vás. Ja mám rada, keď prevažujú šampiňóny a cibuľka. Teraz už len pridáme múku. Na pol kila zeleniny 150 gramov. Poriadne premiešame. A zalejeme vodou. 1,5 deci studenej vody. A opäť všetko dobre premiešame. Ak máte radi štiplavé, môžete pridať čili, ale nezabudnite na sojovú omáčku. Asi 2 veľké polievkové lyžice. Zamiešajte a môžeme dať na panvicu. Použite stredne veľkú panvicu, na ktorú dáte dobrý olivový olej. Našu zeleninovú zmes rozdielte na polovicu, pretože vám z nej výjdu 2 veľké placky. Opekáme z oboch strán približne 5 minút na miernom plameni. Kým sa nám placky opekajú, pripravíme si dressing. Budeme potrebovať jogurt, 2 strúčiky cesnaku, štipku soli, čierne korenie, pikantnú čili omáčku a trošku olivového oleja. Ak máte doma aj nejaké čerstvé bylinky, pridajte aj tie. Pažitku, bazálku, alebo tak ako ja, čerstvé oregano. Nasekajte nadrobno a pridajte do dressingu. Zbožňujem, keď mi čerstvo nasekané bylinky prevoňajú kuchyňu. Dressing poriadne premiešajte, ochutnajte, či mu náhodou niečo nechýba. Tento môj je perfektný a môžeme podávať. Ak sa vám môj recept páčil, budem rada, ak dáte odber na môj YouTube-ový kanál. Sledovať ma však môžete aj na iných sociálnych sieťach. Na Instagrame, kde som ako Zuzana Vačková, alebo na TikToku,
kde som pod nicknameom Susan Pocket, TikTok Princess. Ďakujem za váš čas, za vašu pozornosť a ak necháte aj nejaký komentár pod týmto videom, budem vám veľmi vďačná. Teším sa na stretnutie s vami pri nejakom ďalšom dobrom recepte. Dovidenia. A dobrú chuť.